Príjemný stredajší podvečer všetkým divákom Husté TV. Naša najvyššia basketbalová súťaž pokračuje jubilejným 20. kolom a my v rámci neho budeme sledovať súboj medzi MBK Handlova a BK 04 AC LB Spiska Nová Ves. Súboj dvoch mustiev, ktoré momentálne okupujú spodnú časť tabuľky. Dokonca Spiska Nová Ves na poslednej pozícii zatiaľ v tejto sezóne s jedným víťazstvom a v riadnom hracom čase a s jedným po predĺžení. A tak sa budú snažiť zverenci Ericha Korfantu dnes v Handlovej uspieť a poprvýkrát tohto supera v tejto sezóne poraziť. Erichovi Korfantovi sa už vrátili do zostavy viacerí hráči a tak si môžeme v tejto chvíli pozrieť, ako hostia nastúpia do dnešného stretnutia. So štvorkou Lukáš Krajňák, peťku bude mať Matej Majerčák, šesku Filip Kozel, sedmičku Jakub Kubulnický, s osmičkou aj Matt Marshall, s deviatkou Daniel Lenard, desinu Patrik Sarna, 11 Tyreek Joel, 12 Michel Ofi Gnzege, 14 Vladimír Bulatovič, 17 Tomáš Oswald a s 32 pivot George Ninkovič. To je teda zostava hostí. Poďme aj na zostavu domácich. S nulou nastupí Ivan Zejak, s trojkou Filip Dratva, peťku bude mať kapitán Ondrej Haviar, sedmičku Jakub Novisedlák, s deviatkou George Tresač, 15 Michal Dolník, 17 Jovan Đurđević, 19 bude mať Bojan Stanojevič, 21 Adam Štefek, 23 Markus Tajus a 26 Miroslav Mátych. To je zostava srbského kormidelníka Dušana Kasuma, ktorý verí, že dnes Handlová zvládne rolu favorita a udrží sa tak na 8. mieste, ktoré ešte zaručuje účasť v play-off. Žilinu dnes čaká veľmi náročný domáci duel, v ktorom privíta ju Podubňom Košických Víkov, čo rozhodne nebude pre Žiličanov ľahký zápas, a tak Handlová môže spoliehať na to, že v prípade dnešného víťazstva odskočí svojmu superovi. Karlovku čaká zápas až 30.12., keď sa Bratislavčania predstavia tiež na palubovke Košických Víkov. Takže pre Handlovu je dnes veľmi dôležitý zápas. Baníci sa herne pozvýchali. Z takej tej hernej krízy príchod nového kormidelníka začína pomaly prinášať želaný efekt. Uvidíme, či tomu bude tak aj dnes. Samozrejme, v tejto chvíli už spíšiaci pripravení na palubovke. Hostia nastúpia v modro-bielých dresoch. A basketbalisti Handlovej v žlto-čiernych farbách. Prevahu samozrejme tej žltej. No my budeme zvedaví, či bude dnes hostujúci celok odulávať papierovým favoritovi, ktorým samozrejme domáci basketbalisti sú, alebo to dnes bude opäť taká stereotypná záležitosť. Avšak Erich Korfanta, ako som spomínal, už môže spoliehať na ďalších nových hráčov, ktorí mu pribudli, či už Marshall alebo Bulatovič. Naopak stále musí oželieť dvojicu Adam Antony a Viktor Juriček, ktorí stále chýbajú, absentujú v zostave Spiskej. Teraz však už pripravený Nzege, ktorý bol úspešný na úvodnom rozputku. A prvá akcia tak môže patriť Spišiakom. Majerčák, opäť Nzege. Posúva loptu cez Lenárta. Tomu prihrávka pod koš nevyšla a tam síce zabojoval Tresač, ale Spíšiaci ostanú pri lopte. Veľmi zaujímavé štatistiky má domáci George Tresač. Aj v minulom kole sa dokázal preúknúť cez 30 bodov. Majerčáková trojka, ale príliš krátka, iba do obruče. A tak už domáci Zejak krásne pod košom a našiel spoluhráča. No a Novisedlák si pripisuje prvé dva body na svoje konto a Handlová vyhráva 2-0. Trošku Nzege teraz zašiel Majerčáka, tento skúša. No a napokon si to rozmyslel a predsa len sa dostal k streľbe, ale predtým boli pískané kroky. A tak sa stav strednutia nemení. A ešte stále vekom mladý Matej Majerčák sa nezapísal ako prvý hráč hostí do štatistík.
A obe domáci veľmi rýchly bol ich prvý útok, po ktorom sa Nový Sedlak dokázal presadiť. Teraz o čosi zdlhavejšia rozohrávka. A napokon Zege dokázal pod košom prerušiť útok domácich. Nepodarilo sa mu to však úplne dokonale a Tajus zvyšuje na 4-0. Tak teraz hostia spravili taktickú chybu, pretože tam takmer získali loptu. Ale za päťu je strátili Lenard. Lenard pri driblingu stráca loptu, ktorú sa snaží dobehnúť Tajus, ale skončí jeho za čiarou a tak lopta bude patriť Spíšiakom, napriek tomu potlesk pre domáceho hráča za bojovnosť. A už Majerčák. Majerčák chcel posunúť loptu na Ninkoviča, ten tam uštedril tvrdý direkt k jednému z domácich hráčov, ktorý ostal ležať na palubovke. A Hlinkovič si pripisuje prvú osobnú chybu. Ale zdá sa, že otrasený Stanojevič je schopný pokračovať. A opäť domáci. Nový Sedlák, po ňom Zejak. Ani Zejak sa teraz neodhodlal k trojkovému pokusu. Naopak Tajus áno, ale tentokrát Ninkovičov dobrý defenzívny doskok pod vlastným košom. A Spíska stále čaká na svoje prvé body stretnutí. Zege sa teraz nedostal k lopte, pretože mu ju Joel neposlal. A ďalšia strata zbytočná. A tak opäť Baník, ktorý môže navýšiť svoje vedenie. Dnes to bude najmä o tej streleckej efektivite. Tu prvá trojka podaní Tresača, ale neúspešný pokus poza perimetra. Majerčák pôjde pod koš. A Majerčákovi to tam predsa len padlo. Potlesk aj od Richa Korfantu. Na druhej strane rýchla kontra domácich, ale tam neúspel Tajus. Tu Ženzeke, ktorý ide do dvojice brániacich hráčov trošku netypickým spôsobom, ale predsa len úspešne zakončil a navyše bude hádzať jeden trestný hod. A Spiska bude môcť ísť do vedenia. Teraz to spravil Ženzeke veľmi dobre. No a napokon presnú ruku mal aj pri trestnom hode, takže Spíska vyhráva v handlovej 5-4. Nový Sedlák. Zege opäť výborne v defenzíve. Nový Sedlák tak púšťa loptu. No a vidíme, že Erich Korfanta tam reaguje, ale rozhodcovia boli neoblomní. Ešte doplním, že dnešná delegácia rozhodcov je v zložení Antoš Sarišský, Jan Kovalčík a Richard Sirocký, ktorí dohľadajú na pravidlá. Tento koš platiť nebude, predchádzali mu kroky domáceho basketbalistu. A tak opäť rozohrávať budú hostia. Opäť Majerčák. Majerčák robí chybu a dopredu sa hnal a bol aj faulovaný Stanojevič, ktorý bude hádzať dva trestné hody. Smola pre neho, že mu tam teraz lopta nepadla do koša. Renzegeho prvá osobná chyba. A Spíska už má v tejto chvíli dva fauly. Stanojevič a dva trestné hody. Stanojevič v tejto chvíli vyrovnáva na 5-5. No a Stanojevič premeneným trestným hodom číslo 2 posiela domácich opäť do vedenia. Ale zatiaľ veľmi málo bodov v úvodných minútach stretnutia. Majerčáková ďalšia chyba pri driblingu, ešte NZG zabojoval, nie, tak to bol tentokrát Juvel a vypýtal si dokonca aj faul od Nový Sedláka, pre ktorého je to prvá osobná chyba.
Tak teraz opäť množstvo takých nepresností, ale Majerčakovi sa už azda po tretí krát stretnutí podarilo pri driblingu a pri prechode do útoku stratiť loptu. Respektíve tá vysunutá obrana Baníka zatiaľ funguje veľmi dobre. Majerčak to skúšal individuálne, krásny blok mu tam teraz dal Bojan Stanojevič. Skvostný obranný zákrok Stanojeviča, ktorý dosledoval Majerčakov pohyb a zasiahol naozaj skvele. Nzege to skúša za 3. Nepadlo mu to tam a lopta vypadla z obruče. A sú to opäť domáci, ktorí idú dopredu. Toto bol Majerčakov faul. Pre Majerčaka prvá osobná chyba. Domáci budú rozhrávať z boku. Opäť agresívnejšia obrana Majerčaka, ale teraz nedorozumenie hráčov Baníka. Napokon krásna skvostná akcia na konci, ktorej bol Bojan Stanojevič. Ten pridáva ďalšie 2 body, momentálne najlepší strelec so 4. A Majerčak pôjde opäť do koša, nie, napokon nachádza Lenarta za perimetrom a Lenartovi to tam padlo. Vyrovnané 8-8. Majerčákov prehľad teraz slavil úspech, presne našiel Lenarta a ten mal spoza trojkového oblúku presnú ruku. Naopak teraz trošku hlúpejší faul od Georgieho Ninkoviča, ale tu ešte raz tá predchádzajúca akcia. Perfektná prihrávka a Lenart mal presnú ruku. Pre Ninkoviča to bol druhý faul a tak v tejto chvíli nahradil na palubovke Matt Marshall. No a Spiskov má 4 fauly. Tajus presne pod koš a tam sa nemýlil Tresač. Pre ňo prvé 2 body v stretnutí. Už som spomínal v minulom zápase 31 bodov aj ten jeho priemer osciluje okolo tohto čísla. Zatiaľ sa na slovenských palubovkách zdá sa udomácni veľmi dobre. Tam bol teč Tresača, takže pri lopte ostanú hostia. Ešte budú mať 7 sekúnd na zakončenie. Krásna prihrávka pod koš a Lenard sa už iba poďakoval, ale zaznamenal potrebné 2 body, ktorých je stav stretnutia opäť vyrovnaný. No a teraz Matt Marshall skvelé posunúť Jewelovi. Jewel pôjde do koša, bol spaulovaný. Lopta tam však do koša neprešla. Avšak Jewel bude hádzať 2 trestné hody. Tresač a prvá osobná chyba. Vidíme, ako presnú ruku bude mať Tyreek Jewel, či pridá svoje prvé body v dnešnom stretnutí. Prvý áno. Spiska teda vyhráva 11-10. A môže domácim odskočiť na rozdiel 2 bodov. A Tyreek Jewel mal opäť presnú ruku. Takže 12-10 pre Spišsku. Ten úvod hosti nezastihol úplne najlepšom rozpoložení, ale postupne zverenci Ericha Korfantu priebeh zápasu vyrovnávajú. Ani tento Tresačov trojkový pokus nebol presný a pod vlastným košom opäť skvelý Marshall s ďalším defenzívnym doskokom. Zege so šťastím udržal tú loptu pre Lenarta. Ešte 10 sekúnd majú Spíšiaci na koncovku. Zegeho krásna individuálna akcia z útočky od dosku, krásne zaznamenal ďalšie 2 body. Tajus pod košom a tam mal pomerne dosť priestoru Bojan Stanojevič. Pre neho už 6. bod. Zegen to skúša za 3. Bolo to s takým menším odskokom, ale
Nebolo to presné a na opačnej strane už Tajus skúša za 3 a ten úspešný je. Handlova vyhráva 15-14. Veľmi rýchla. Trojka Markusa Tajusa. Erčak faulovaný. A toto bude štvrtý faul domáci. Tu ešte raz Markus Tajus, Lenár tam prišiel o čosi neskôr. Pekný moment. Vladimír Bulatovič teraz nahradí Lenárta na palubovke. Striedajú aj domáci. Do hry prišiel v tejto chvíli Štefek s číslom 21. Zega, ten pôjde opäť do koša, opäť je úspešný. Tak teraz je to skôr ako na presýpacích hodinách. Spiska vyhráva 16-15. Markus Tajus doviedol loptu pod koš, tam si vypýtal faul, toto platiť nebude. Zejak tam už zakončoval, ale nasledovať budú dva trestné hody, ktoré bude mať v dispozícii Markus Tajus. Prvý nepremenil, ale má ešte stále príležitosť na vyrovnanie. No a Markus Tajus vyrovnáva na 16-16 do konca prvej štvrtiny ešte 3 minúty. Majerčák. Opäť Nzege. Nzege tam nemal priestor, ako sa dostať pod kôž a teraz výborná obrana od Anizejaka. A už nový sedlák. Ale Jakub Novysedlák pôjde do koša a Spopot to pekne trafil opäť do dosku a Handlova vyhráva 18-16. Eric Jewell stále iba na dvoch bodoch. Zege má trošku problémy s tou otočkou a že by faul Štefeka. Áno. Štefekov faul, bolo tam prknutie po ruke Nzegeho a následovať tak budú dva trestné hody. Nzege znižuje a bude môcť aj vyrovnať. Jeho priemer na zápas je cez 20 bodov a v tejto chvíli sa už dostane na metu 9 bodov, ak premení. Tak ostáva na 8 a navyše tam výborne opäť Zejak doskočil tu pod vlastným košom. Jakub Novysedlák. Tresač. Zejak, Štefek, opäť Tresač. Už sa chýlil ten čas na koncovku, výborne tam zapracoval. A napokon Van Marshall a domáci uplynul čas na zakončenie. Spíska teraz s výbornou aktívnou defenzívou a bránila útočnú snahu domácich. No a Dušan Kasum si berie v tejto chvíli oddychový čas snahe svojim zverencom. Čo to pripomenúť? My sa zatiaľ môžeme pozrieť na ďalší program dnešného kola, v rámci ktorého máme možnosť sledovať na Husté TV ďalšie prenosy privítala Svit. Komárno zatiaľ vyhráva nad Levicami 24-11. Žilina doma prehráva s Košickými Vikmi 24-14. No a ešte ten priebežný stav z Prievidze tam zatiaľ vyrovnané 16-16 v súboji so Svitom. Tak sa pozrieme na statistiky, tak domáci majú celkom slušnú 63% úspešnosť strelby. Jeden premenený trojkový pokus z troch, to je zase vyrovnaná bilancia na oboch stranách. Zatiaľ, aj čo sa týka doskokov, 5 domácich, 4 hostí, pomerne vyrovnané štatistiky. Čo mu samozrejme zodpovedá aj aktuálne skóre pred koncom prvej štvrtiny. To
Ktorej tejto chvíli pokračujeme. Majerčák. Cejak s vysokým napadaním. Nzege si to pripravil napokon za dva a je úspešný. 19 bodov na konte Spišskej. Nzege ako prvý v stretnutí dvojciferný s 10 bodmi. Minúta a pol do konca prvej štvrtiny. Zejak. Štefek. Jakub Nový Sedlák posunul to pod koš Zejakovi. Ten vyhnal loptu za trojkový oblúk. Odkiaľ však Rakus Tajus nebol úspešný. A Nzege. Tam pod košovom priestore fauloval Ivana Zejaka, ktorý bude hádzať dva trestné hody. Vidíme, že je tam v tejto chvíli na strane hosti už aj Lukáš Krajňák, ktorý sa tam pred malou chvíľkou dostal na palubovku. Ale teraz dva trestné hody v podaní Ivana Zejaka. V tejto chvíli vyrovnané 19-19. No a Ivan Zejak opäť presný a tak už 20 bodov na konte domácich. Ivan Čorčevič teraz nahradil Tresača na strane domácich. Šankasum robil takúto zmenu na záverečnú minútu prvej štvrtiny. Majerčák tam bojoval, loptu prepadol cez Ivana Zejaka, ale lopta v moci domácich a Nový Sedlák to skúsi za 3. A Ivan Dobruče, ale v odkošovom priestore sa najlepšie zorientoval Jovan Đorđević a bezprostredne po svojom príchode na palovovku zaznamenáva hneď dva body, ktorými Handlová odskakuje na rozdiel troch bodov. Ešte bude musieť byť vyčistená palovovka v podkošovom priestore domácich, nakoľko tam predtým bol stred Ivana Zejaka a Majerčáka. Spiska nemôže hrať dokonca ešte viac ako 30 sekúnd. Majerčák, Zege. Ideme tam so Štráskou už aj Vladimíra Bulatoviča, na ktorého teraz mierila lopta. Bulatovič išiel do koncovky, bol faulovaný. A hádzať bude dva trestné hody, pretože v tejto chvíli fauloval Zejak. No a Majerčáka v tejto chvíli nahradil Tyreek Jewell, ale čo je dôležité, v tejto chvíli bude Vladimír Bulatovič hádzať dva trestné hody. No ten prvý bol veľmi nevydarený, priam odfláknutý. Tak uvidíme, či to Bulatovič teraz nahradí. No ani ten druhý trestný hod mu nevyšiel podľa predstav a tak sa skôr stretnutia nemenilo. A Nový Sedlák už mierí s loptou pod kôš s Píšiakou. Markus Tajus. 10 sekúnd do konca. No, domáci môžu hrať až na záverečnú strelu. Markus Tajus to spravil skvele. 24-19. A ešte neúspešný pokus hostí, ktorí nezvládli záver tej prvej štvrtiny napriek tomu, že sympatickí zverenci Erika Korfantu držali pomerne tesný stav, tak prvá štvrtina napokon končí víťazstvom domácich 24-19.
Pokračujeme ďalej, čaká nás druhá štvrtina, tu prvú lepšie teraz zvládli domáci, vyhrávajú 5-bodovým rozdielom. 24-19, priebežné výsledky zo zvyšných paluboviek. Prievidza prehráva po prvej štvrtine so Svitom 16-24. Komárno vyhráva nad Patriotmi z Levíc 27-20. A Žilina prehráva doma s Košicami 25-31, ale venujeme sa už druhej štvrtine. Tyreek Jewell, ale príliš krátke, ale s faulom Markosa Tajusa. A nasledovať tak budú dva trestné hody, ktoré bude mať v tejto chvíli Tyreek Jewell k dispozícii. A tréner Erik Orfanta bude dúfať, že to budú lepšie ako v podaní Vladimíra Bulatoviča. Tak zatiaľ Jewell presný. A aj druhý trestný ho dokázal premeniť. 24-21. Zajak. Štefek. Štefek to dával pod koš, ale nebolo to dostatočne presné. Ivan Đorđević sa k lopte nedostal. Ale bol tam teč jedného z hostujúcich hráčov. Zajak. Nový sedlák. Trojkový pokus a úspešný. Druhá úspešná trojka pre Markusa Tajusa. Ten má momentálne na svojom konte už 11 bodov a druhý úspešný trojkový pokus v dnešnom stretnutí. Odpoveď hostí, ale tam to Marshall netrafil za 3. Napriek tomu hostia dokázali loptu doskočiť. A Jewell to skúša z ťažkej pozície iba do obruče. A Ivan Zajak loptu pod vlastným košom doskočil. 27-21 a navyše domáci môžu zveladiť svoje vedenie. A budú aj môcť, pretože Matt Marshall Štefeka fauloval. A Štefek bude hádzať prvé dva trestné hody a zároveň to môžu byť jeho prvé body v dnešnom stretnutí. Prvý príliš dlhý pokus. Ale Štefek sa po druhýkrát nemýlil, 28-21 a Erik Orfanta veľmi rýchlo berie oddychový čas po tom, čo bola dlhšia prestávka po prvej štvrtine. Opäť bude musieť kormidelných hostí čo to pripomenúť svojim zberencom, ktorý má dnes trošku netradične viac na striedačke alebo na lavičke, pretože napríklad na takom zápase s Píšiakou na Bratislavskom Interi prišli len 7. Takže dnes množstvo hráčov, s ktorými môže počítať, určite potešený príchodom Meta Marshalla, ale aj Bulatoviča. Počujeme ďalej po oddychovom čase, ktorý potreboval kormidelných hostí vziať. Lenard a po ňom Tyreek Jewell. Bulatovič, Tyreek Jewell, opäť Bulatovič. Nemal kade preniknúť, Matt Marshall, opäť Bulatovič. Bulatovič to skúsil za 3, ale jeho pokus bol opäť prikrátky a ďalší defenzívny doskok domácich. Foul Tyreeka Jewella. Druhá osobná chyba. Tajus, tomu to zatiaľ ide dnes veľmi dobre. Napremenené trojkové pokusy.
A teraz už nový sedlák. Tak, teraz tá myšlienka predbehla realizáciu. Keď tam nový sedlák víta teč, tak ten tam naozaj nebol. Tak obaja tréneri v týchto chvíľach striedali, na palubovku poslali nových hráčov. Erik Joel stratil loptu. Toto sú tie momenty, kedy hostia strácajú kontakt so svojím súperom. Bude prvé štvrtiny viackrát Majerčák a tentokrát aj Tyreek Joel. A opäť tak v útoku domáci a Marcus Tyus a jeho tretia úspešná trojka. 10 bodový rozdiel najvyšší v stretnutí po strate Tyreeka Joela. Ninkovič pod košom a teraz dostal výbornú loptu a koriguje nepriaznivý stav. Tyus rozhodne najlepší hráč na palubovke, ale ďalšie dva body na konto domácich. Ivan Zejak. Zeke. Tyreek Joel to skúša za 3. Aj tentokrát tá lopta neprepadla do koša. Od obruča odskočila do hry. A tam ju doskočili domáci. Zejakova perfektná prihrávka pod koš a Marcus Tyus sa môže iba poďakovať. 16 bodov na jeho konte. Zegeho dribling, ale výborná defenzíva Ivana Zejaka. Opäť krátky pokus. A opäť defenzívny doskok domácich, teraz perfektná prihrávka pod koš, kombinácia na konci, ktorej to už bola exhibícia a Jovan Čurčevič zaznamenal tieto dva body, na čo musí Erich Korfanta rozhodne veľmi rýchlo reagovať ďalším oddychovým časom, pretože tieto akcie domácich majú potrebný účinok, rovnako ako aj trojkové pokusy Markusa Tyusa. A domáci poriadne odskočili. Momentálne vyhrávajú v tej druhej štvrtine 13-4 po necelých 4 dohratých minútach. Šiatkom akoby je zbohol púšny prach. A zatiaľ im to nejde. Komárno vyhráva nad Levicami 37-26. Tam veľmi zaujímavom stretnutí zatiaľ Ľubovníci sú lepší. Prievidza doma prehráva v tejto chvíli so Svitom 26-32. A Žilina príliš netrápi košických Bíkov, pretože tí vyhrávajú 43-27. Hostia budú musieť pridať, inak ich Baník prevalcuje. Aj po tretíkrát v tejto sezóne prichádza Majerčák, ktorý by mal vnúknuť hraje Spišakov opäť tú myšlienku, ktorá ich zdobila v prvej štvrtine. Ninkovič. Zatiaľ trošku slabšia produktivita Ninkoviča, ktorý si teraz vypýtal chrbtom ku košu faul jedného z domácich a hádzať bude dva trestné hody. Stanojevič a druhá osobná chyba. Ženinkovič zatiaľ iba na dvoch bodoch. To sú tie body, ktoré Spišiakom rozhodne chýbajú. A Ninkovič nemal presnú ruku. Ale teraz už áno. Má, čo sa týka trestných hodov, trestu hodnú
Za 60% úspešnosť. Markus Tajus predsa len tú loptu doskočil. Ofenzívny doskok je vždy veľmi hodnotný. A Nový Sedlák 6 sekúnd majú ešte domáci. Nový Sedlák a tu úplne voľný a za dva body strieľajúci Vojan Stanojevič. Rozhodne silnejšiu striedačku majú domáci. Zatiaľ hráči z lavičky drese Spiskej nedokázali zaznamenať ani jeden bod. Marko Stajus má v tejto chvíli tretiu osobnú chybu a schádza dole za potlesku handlovských divákov, pretože zatiaľ je to v jeho podaní skvelé divadlo. 16 bodov na jeho konte, celkom jednoznačne najlepší strelec. Karik Jewel, Spiska potrebuje šnúru bodov. Vinkovič. Pekne Jewelovi, Jewel tam ešte mal do kombinácie Marshalla. Zaznamenal dva body, navyše bol faulovaný a hádzať bude ešte jeden trestný hod. To sú rovnako dôležité momenty v stíhacej jazde pre hosti. ...39-26. V tejto chvíli ďalšia útočná snaha domácich, ale tejto prihrávke chýbala potrebná presnosť. Tak opäť príležitosť pre hosti skresať z toho náskoku, ktorý si panici dokázali vypracovať. Majerčák. Inkovič to skúša za 3 a je úspešný. Po dlhom čase spíšiaci zaznamenali úspešný trojkový pokus. A opäť 10 bodový náskok domácich. Taký netradičný trojkový strelec, ale Ninkovič mal teraz dostatok priestoru na prípravu. Naopak teraz nedokázal Tresáč lepšie prihrať a tu bude Tyreek Jewel, ktorému to tam padlo a Spiska sa preúpla cez 30-bodovú hranicu. A Dušan Kasum berie oddychový čas, snáhe zastaviť rozlet Spíšiakov. Ešte raz Majerčáková prihrávka a Ninkovičov presný trojkový pokus. Tu pre zmenu rýchla kontra po zisku lopty pod vlastným košom a Tyreek Jewel už v tejto chvíli 8-bodový. Tak teraz to bola 7-bodová šnúra hosti. A rázom je to veselšie pre zverencov Richa Korfantu, pretože čo sa týka druhej štvrtiny v tejto chvíli 15-12. Pred tým modikovým časom, ktorý si bral Rich Korfanta, to bolo 13-4. Takže určitým spôsobom museli Spíšiaci zabrať. A v tejto chvíli majú 8-bodové vanko, ktoré sa budú snažiť zmazať ešte v priebehu viac ako 4 minút, ktoré ostávajú do konca prvého polčasu. Tam vidíme aj Ondreja Haviara na rozohrávke v tejto chvíli pri lopte. Poprvýkrát vidíme v dnešnom stretnutí. Tresač trošku bodovo zaostáva. Cez ruku v ťažkej pozícii, ale nepresne Stanojevič. A Spiska doskočila loptu pod vlastným košom. A ďalší povzbudivý moment. Majerčák, Nzege a Ninkovič. Pod košovom priestore, pôjde do koncovky a je úspešný. Tak Ninkovič sa zdá rozstrieľal a už len 6-bodové manko hosti. Opäť Haviar.
Presač. Nový sedlák, ale Majerčakov faul. A pre Majerčaka druhá osobná chyba. Ale Spiska nemá. V tejto chvíli veľa faulov. Iba tretí faul. Jovan Čorčevič teraz už spalovovky dole. Aviar. Presač pôjde do koncovky, bol faulovaný. A navyše bude hádzať ešte jeden trestný hod, aj keď sa to Metovi Maršalovi vôbec nepozdáva. Tak sledujeme, čo sa tu udialo. No Met Maršal rozhodne nefauloval tohto súboji, ale rozhodcovi opačného názoru. Štvrtý faul a Tresačov ešte jeden trestný hod. Tresač úspešný nebol a Met Maršal loptu doskočil. 41-33. Aktuálny stav. Majerčák. Dinkovič krásne posunul Majerčákovi. Chýbala už len presná koncovka. Ale Majerčák v nej stroskotal. Tresač. Trošku naivná prihrávka, ktorú zachytil NZG. Ten má proti sebe Haviara. NZG sa síce nepresadil, ale Haviar ho fauloval, takže NZG bude hádzať dva trestné hody. No škoda teraz pre NZG, že mu to tam nepadlo. Pretože by to bolo cez faul a... Vidíme, že Vladimír Bulatovič prišiel v tejto chvíli na palubovku, ale budeme sledovať NZG-ho. Dva trestné hody. Vysoký oblúk, tentokrát úspešný. 41. 34. No a v zápätie aj 35. bod hostí. Haviar posunul Zejakovi. Vinkovič zatiaľ nepristúpil a bližšie k Stanojevičovi. Opäť Jakub nový sedlák a... On tam prešlap. Áno. Takže ďalšia zbytočná strata lopty v podaní domácich. Ešte si tam musí Ondrej Haviar niečo vydiskutovať s Dušanom Kasumom. Nevyzerá to úplne najpriateľskejšie, ale pokračuje sa ďalej a ak Spišiaci budú pokračovať na stovom tempe a budú úspešní v koncovke, môže to byť ešte zaujímavé. Zegeho trojka úspešná, 38 bodov na konte hostí. 41-38. Ondrej Haviar sa nebojasne vrhol pod kôž, ale odtiaľ vyhnal loptu za perimeter. A opäť je to teda postupný útok. Na konci ktorého môže byť Zejaková trojka a veru, že aj je. Ivan Zejak za 3. 44-38. Takže to boli dve trojky na oboch stranách v rýchlom slede. A už Majerčák. Tyreek Javel. NZG to skúsi opäť za 3 a opäť úspešný. 44-41, takže v tejto chvíli trojbodový rozdiel. Veľmi tesný, minútu a pol pred koncom prvého polčasu. A strata. Hosti už bola viac ako 10 bodov v dnešnom stretnutí, ale dokázali ju skresať. Ešte sekundy plynú, 5 má na koncovku nový sedlák, výborne Ninkovič. A tu už NZG, krásny dribling, troška mu lopta ušla, Bulatovič ju zachytil. NZG si teraz na trojku netrufo, ale zrejme prešlap. Áno, a lopta tak bude patriť domácim. Tak opäť, veľmi hlúpa technická chyba, na ktorej... Hostia stratili možnosť ešte viac sa priblížiť domácim. Napriek tomu Erich Korfanta s poslednými sekundami musí byť spokojný. Nový sedlák. Ondrej Haviar si pekne usadol späť na striedačku, pretože svojím výkonom nezaujal. A tu už Vladimír Bulatovič išiel do koncovky, bol faulovaný a zdá sa, že bude hádzať ešte jeden trestný hod.
a bude tak môcť vyrovnať. Tak sledujme ešte raz. Bulatovič, nový sedlak sa mu postavil do cesty a pre nový sedlaka to bude druhá osobná chyba a navyše Bulatovič bude môcť vyrovnať. Ale Bulatovič opäť trošku odfláknutý. Koniec. Tak stav stretnutia ostáva taký, aký je. Spiskej sa nepodarilo vyrovnať v závere druhej štvrtiny. No a Dušan Kasov bude musieť opäť prebudiť svojich zverencov. A tak prichádza Markus Tajus, ktorého absenciu na palubovke bolo cítiť. Rovnako bolo cítiť aj Faulen Zegeho. Vedel by o tom rozprávať teraz Ivan Zeja, ktorý bude hádzať dva trestné hody, pretože už aj spíšiaci naplnili kvotu faulov, po ktorých nasledujú trestné hody. Ivan Zejak upravuje na 45-43. A Ivan Zejak opäť úspešný, 46-43. Navyše hostia nemôžu hrať do konca. Je tam ešte rozdiel 13 sekúnd. Majerčák. Vinkovič. Teraz by spíšiaci nemali príliš riskovať nejakú streľbu za 3 body, ale skôr to skúsiť pretlačiť do koša. Bulatovičovi však lopta vypadla. Bolo to však s faulom. Zrejme Stanojeviča. Ten by už mal tretiu osobnú chybu. A Bulatovič bude hádzať trestné hody, zatiaľ v nich príliš nepresvedčil. Tentokrát však mal presnú ruku. 46-44. A napokon aj druhý. Bulatovičov pokus úspešný, 46-45. Tak ešte 18 sekúnd a domáci to už môžu podržať. Zejak. Markus Tajus. Markus Tajus ide do koša. Skvelé Ninkovič. Ale Markus Tajus sa vrátil k lopte. Je tu trojkový pokus. Nebol úspešný. A skončil sa nám prvý polčas. Skvelá práca Ninkoviča. Ten sa rozohral k skvelému výkonu. 46-45 znamená, že spíšiaci dokázali v druhej štvrtine zvíťaziť 26-22. Takže to ešte môže byť v dnešnom stretnutí poriadna dráma. My sa opäť do haly v Handlovej vrátime približne o 13 či 14 minút.
Pred úvodom druhého polčasu sa vraciame späť na palubovku Baníka Handlova. Zatiaľ domáci vyhrávajú 46-45, ale videli sme dve diametrálne odlišné štvrtiny. Tu prvú domáci vyhrali 24-19, ale druhú prehrali 22-26. Rozstrieľal sa najmä Michel Offi Gnzege, švajčiarsky univerzál, ktorý dokázal chytiť príležitosť Apache si rovnako ako aj George Ninkovič, ktorý sa v závere druhej štvrtiny nielen strelecky, ale aj herne chytil. Tak uvidíme, či tento tesný výsledok slúbuje aj dobrý basketbal do zvyšku stretnutia. Ninkovič fauloval, útočný faul Ninkoviča. Trošku prekvapivý verdikt arbitrov. A prvý faul hostí v tretej štvrtine. Pre Ninkoviča dokonca tretia osobná chyba. A to hneď po 12 sekundách tretej štvrtiny. Veľmi dôležitá bude disciplína. Aj keď samozrejme to percento trestných hodov na strane hostí je neúplne ideálne. Marcus Tajus. Ten teraz nepridal dva body a navyše Tyreek Joel pod košom úspešnejší pri doskoku. Takže predsa len môže spíska ísť po dlhom čase do vedenia. Ale teraz sa to nepodarilo. Ninkovičovi lopta vypadla z rúk. Opäť Marcus Tajus. So 16 bodmi najlepší strelec domácich. Zajak, nový sedlák. Nový sedlák sa snažil pretlačiť. Zajak už nemá veľa času. Už sa musia domáci tlačiť do koša. A napokon to bol Tresačov neúplne ideálny pokus, ale loptu doskočil Tajus, ktorý sa však pod košom nepresadil. Stále ešte o loptu zabojoval. Tá však bude patriť Spíšiakom. Tak, trošku zaujímavé. Úvodné sekundy tretej štvrtiny, ani jedno z mužstiev nedokáže zaznamenať bod. A navyše množstvo chýb a technických nedokonalostí. Kto ukludní svoju nervovú sústavu ako prvý, bude môcť byť úspešný. Majerčák, po ňom Joel. Stále Tyreek Joel. Napokon to skúsil a za dva. Úspešný. Spíska vyhráva 47-46. Skvelé to teraz práve Tyreek Joel, ktorý je v tejto chvíli 10-bodový. Marcus Tajus. Ubrániť ho bude pre Spíšiaku možno kľúčovou záležitosťou. Zajak v podkošovom priestore, úspešný a navyše faulovaný. Tak Nzegeho faul, tretia osobná chyba. 48-47 a navyše ešte aj trestný hod pre Zajaka. A ten je úspešný. Takže 49-47 aktuálny stav. Zajakové ďalšie body, aj on už je v tejto chvíli dvojciferný. Ale čo ho zdobí v dnešnom stretnutí je 7 úspešných doskokov. Toto nebolo ideálne, už to bolo zrejme cez pol, ale veľmi neskoro prišiel tento verdikt arbitrov. Celkom jednoznačný Majerčákov prešlap. A veľmi dlho trvalo rozhodcom, kým to odpískali, napokon predsa len áno. Takže ďalšia útočná akcia pre domácich. Tajus, nový sedlák. No a teraz to domáci, zdalo sa, že prekombinujú a nový sedlák veľmi s krátkým pokusom. Lopta bude patriť Handlovčanom. Zajak. Opäť nový sedlák. Marcus Tajus.
Pôjde pod kôž, napokon tam našiel spoluhráča Bojana Stanojeviča a ten sa nemýlil. Priebežné výsledky z ostatných palubovek Prievidza Svit 43-40, Komárno Levice 60-39 a Košice vyhrávajú celkom jednoznačne v Žiline 76-41. Enzeke bol faulovaný, nepadlo mu to tam na škodu pre hostí, ale Enzeke bude hádzať dva trestné hody. Parku stavujú za štvrtá osobná chyba, ak by sa tento kľúčový hráč v dnešnom strednutí domácich vyfauloval, bolo by zlé. A vidíme, že tam už Dušan Kasum chystá striedanie. Markusa Tajusa. Medzi tým Enzeke premenil prvý z dvoch trestných hodov, ktoré má k dispozícii. Enzeke sa môže ako prvý strednutí dostať na metu 20 bodov. A to sa mu aj podarilo. Marko Stajus v tejto chvíli striedaný. A na jeho miesto príde Jovan Đorđević. Majerčakov pád na palubovku a zrejme faul. Áno, tam bol aké Novisedláka. Štvrtá osobná chyba aj pre Novisedláka. No, tak ďalší z tých hráčov, ktorí strávili na palubovke podstatnú porciu minút. Dokonca Nový Sedlák ešte nestriedal. No, ďalšia nedokonalosť v hre hostí a lopta opäť pre domácich. Tresač. Dneska až tak bodovo plodný nie je, zatiaľ iba na mete 4 bodov. Ale ešte pred ním dostatok času a navyše v prípade Markusa Tajusa či Nový Sedláka, ktorí už majú 4 fauly, možno Tresač dostane viac priestoru. Teraz trošku krkolomná prihrávka. Bulatovič tam iba pristavil loptu pre Đorđevića. 53-49. Hostia nesmú stratiť kontakt. Majerčák. Bulatovič za 3 úspešný. 53-52. Veľmi dôležitý, úspešný trojkový pokus Bulatoviča. Tresač. Vysedlák. Pod košom neprihral úplne ideálne. Ale domáci predsa ešte len skúsia za 3 neúspešne. Ale doskočená lopta, takže nové sekundy pre Handlovu. Nový Sedlák dáva pod kôž, kde sa snažil Đorđević presadiť. Nzege v dôležitom doskoku úspešnejší ako Zejak. A Nzege ide sám do koša. Nebol úspešný, ale bolo to s faulom Stanojeviča, pre ktorého je to tretia osobná chyba. A Nzege bude môcť opäť tie pomyselné misky váh nakloniť na stranu hostí. Na palubovku prichádza späť Ben Marshall. Anzege bude v tejto chvíli hádzať dva trestné hody. Suverene najlepší strelec stretnutí. Prvý jeho pokus úspešný nebol. Tak Enzeke ešte s príležitosťou vyrovnať stav stretnutia. A tentokrát Enzeke bol presný, takže 53-53. Tresač. V neľahkej pozícii, Stanojevič cez hlavu úspešný nebol. A dopredu ide Bulatovič. Nzege to skúsi za 3. A je úspešný! Na čo musí Dušan Kasum rozhodne veľmi rýchlo reagovať. 56-53 pre Spišskú Novú Ves. Ešte sa pozrieme, či to nebolo prešľap. Zdá sa, že nie.
A malo by to byť za 3. Čo však je podstatné, tak Spiska po dlhšom čase vyhráva. ...55-53 pre Spisku Novú Ves. Ale Nzek jeho budy prišli v pravý čas. A Handlova zatiaľ akoby drieme v tretej štvrtine. No a teraz je tam gestikulácia medzi Erichom Korfantom a rozhodcami, či to predsa len nebolo za 3. Ale zdá sa, že nie. Nový sedlák. Netreba pripomínať, že už má 4 fauly. Rovnako ako Marcus Tajus. Skvelé Tyreek Jewell. Ale zrejme s faulom. Pri pokuse Zijaka. Áno. Tretia osobná chyba pre Tyreeka Jewella. Nový sedlák. A Zajak tentokrát pod košom úspešný a vyrovnávaná 55-55. Majerčák. Lotovič. Opäť Majerčák. Maršal čaká na prihrávku. Majerčák mu teraz loptu poslal. A Bulatovič to skúsi za 3 z väčšej vzdialenosti, ale iba do obruče. Príliš krátky pokus. A tu už Tresač. Tresač to skúša za 3, ale opäť to zastavila obruč. Anzege už a s loptou na opačnej strane. Tyreek Jewell. Marshall. Opäť Jewell. Bulatovič sa teraz neudodlal v strelbe za 3 a loptu stratil pri driblingu. Čo bude z tohto? Tak neurobil to úplne ideálne. Jovan Đorđević nedokázal sa tam v podkošovom priestore presadiť. A navyše dokázali hostia následnú prihrávku vytečovať. Hostia stridajú Bulatovič a nahradza Ninković, ktorému to v závere prvého polčasu išlo. Nový sedlák. Tresáš to skúša za 3. A je úspešný, dôležitý moment. 58-55, Tresáčová trojka prišla práve v hod. 3 minúty do konca tretej štvrtiny. Marshall, Tyreek Jewell, Ninković v podkošovom priestore, hľadá, komu by ponúkol loptu, vybral si Nzegeho a bol tam faul. Previnil sa Jovan Đorđević. Štvrtý faul domácich. A tu ešte raz tá predchádzajúca trojka Tresača. Handlova má v tejto chvíli teda 4 fauly. Majerčáková laxná rozohrávka. Maršal sa chcel zmocniť lopty, napokon spíšiaci pri nej ostanú. Tak rozhodli arbitri. Trošku neprehľadná situácia pod handlovským košom. Majerčák. Majerčák to skúsi za 3. Ale iba do obruče. A navyše nový sedlák loptu doskočil. A Majerčákovu trošku zbytočný faul.
Aj Spišiaci majú v tejto chvíli 4 fauly. No a Majerčak tretia osobná chyba. Uplynuli sekundy na Georgievičovú rozohrávku a navyše tam bol aj faul. Piatá osobná chyba Novisedláka, veľmi hlúpo sa nechal teraz vylúčiť. Tak to bude obrovská strata. A Jakub Novisedlák si to uvedomuje, navyše to bol piatý faul handlovej, nasledovať budú dva trestné hody hosti. Tak ešte nie. Tyreek Joel. Zege, Ninkovič. Ninkovič, tomu to nevyšlo v tejto chvíli. A do hry sa vracia späť opäť Ondrej Haviar. Ninkovič nechce za seba pustiť supera. Presáž teraz loptu nevybojoval, ešte Zejak. Zejak to skúša. Pred uplynutím časového limitu, ale bolo to príliš krátke. A lopta bude patriť s verencom Richa Korfantu trošku. Také nervóznejšie momenty. Ale Spiska už veľmi dlho nebodovala. Lenard. Marshall. Vedle Nárda, ale to nebola úplne najkvalitnejšia prihrávka. A navyše faul Jovana Đorđevića. Jovan Đorđević a druhá osobná chyba. Budú tu teda pre Daniela Lenárda dva trestné hody. Lenard upravuje na 58-56. Ale ďalší pokus Lenarda prikrátky. NZG loptu nedoskočil navyše. Hostia loptu strácajú. Zejak v tom indexe úspešnosti alebo užitočnosti je na 21, čo je veľmi dobré číslo. Na opačnej strane NZG 22. Už pripravený Stanojevič, ktorý ponúkol obdu Tresačovi. Toto bolo s faulom, ktorému sa hlási Ninkovič. Pre ňoho by to bola štvrtá osobná chyba. Áno. Teraz sa trošku netakticky k tomu Ninkovič sa bude priznal, pretože tam bol taký preš viacerých hráčov a arbitri mohli poukázať aj na niekoho iného. A za trestné hody bude Stanojevič. Ten má presnú ruku, upravuje na 59-56. A Stanojevič opäť úspešný, takže 60 na konte handlovej. Štvorbodový rozdiel v závere tretej štvrtiny. Tyreek Joel. Že tam Bulatovič, ten prišiel na miesto Ninkoviča. Tyreek Joel. Príliš krátke, ešte tam Marshall s Bulatovičom chceli tú loptu získať, čo sa im však nepodarilo. A tak minútu a 5 sekúnd pred koncom tretej štvrtiny je rozohrávka domácich spod vlastného koša. Opäť Haviar. Zejaková prihrávka, ale tam Bojan Stanojevič. Ako by tú loptu nečakal. Dá sa povedať darovaná lopta pre hostí. Tyreek Joel. Lenard. NZG pôjde do koša a urobil to famózne.
60-58. Úplne voľný Stanojevič, ale príliš krátke. A navyše Bulatovič loptu doskočil. Spíšiaci tak budú hrať do konca. A budú môcť vyrovnať. Zatiaľ budú vo najmenej plodná štvrtina. Zatiaľ iba 14-13. Čerik Tevel. Tevel išiel do koša a vyrovnáva na 60-60. Je koniec. Spíska zvládla po druhej štvrtine aj tú tretiu a zvíťazila v nej 15-14. Čo znamená, že tá záverečná štvrtina bude veľmi zaujímavá. Tak bude to možno aj súboj nervov. Bez nových sedláka domáci budú dohrávať záverečnú štvrtinu. Navyše Markus Tajus už má na svojom konte 4 fauly. Teraz už Majerčák. Na strane hostí so 4 faulmi Rinkovič, ktorý v tejto chvíli oddychuje. Majerčák. Majerčák pôjde do koša. Tam má výborné Zeak. Výborný Zejakov obranný zákrok. Ešte 6,5 sekundy majú hostia na koncovku Zege. Zege nepretlačil loptu do koša. Výborná defenzíva Handlovčanov v tejto chvíli. Žala úspech a tu už Ondrej Haviar, ktorý by sa mal starať po vyfaulovaní sa Novi Sedláka o vnuknutie myšlienky do hry domácich. Ale zatiaľ to Haviarovi príliš nejde. Presač. Už aj domácim sa kráti čas na koncovku. Zobral to na seba Jovan Đorđević. Navyše to bolo s faulom a Jovan Đorđević bude hádzať ešte jeden trestný hod. 62-60 a Đorđević bude môcť upraviť na rozdiel troch bodov. A Đorđević mal presnú ruku, 63-60. Majerčák. Vysunutá defenzíva, Haviar výborne atakoval Majerčáka. A Maršal strátil loptu. Ale bolo to s tečom jedného z domácich. Takže pri lopte budú stále hostia, ale ich časový limit 7 sekúnd sa blíži k svojmu koncu. NZG to skúša za 3, ale lopta mu vypadla a Maršalu nedokázal doskočiť, takže presač už mierí s loptou na opačnú stranu. Zejak od koš, tam sa bude snažiť z otočky presadiť. Stanojevič, ale úspešný nebol, a Tyrik Jewel loptu doskočil.
Ale Tyreek Jewell z Spiska potrebuje zaznamená teraz body. A chytiť sa aj v záverečnej štvrtine. Zatiaľ tie trojkové pokusy Nzegeho neboli úspešné. Nzege to skúsil teraz individuálne a spravil to nádherne. 27 bodov na jeho konte. Znížil na 63-62. A tu už Javiar. Zejak. Stanojevič. Opäť Javiar. Tento koš platiť nebude. Zrejme Marshallov faul, pískaný. Štvrtá osobná chyba. Ninkovič. Tak Tyreek Jewell mal tú chybu, nie. Stridený hráč. Toto nebola úplne ideálna pozícia pre Tresača, ten minul a Spiska sa môže opäť ujať vedenia. Tyreek Jewell ide sám do koša a urobil to vynikajúco. Jewell zaznamenáva svoje ďalšie dva body. Celkovo ich má na svojom konte 14. Krásna individuálna akcia. Za tri to skúša Zejak, ale nebolo to úspešné. Zejak si však svoj pokus dokázal doskočiť. A na parádu to spravil Georgevič. A Andlova opäť vo vedení. Tyreek Jewell. Bulatovič. Zege. Ninkovič sa zmocnil lopty. Jewell to skúsi za 3. Ale úspešné to nebolo, ale hostia loptu doskočili. Majerčák. Bude musieť čistiť palubovka. 12 sekúnd budú mať na zakončenie opäť píšiaci. Tak tu sa ešte raz môžeme pozrieť na niektoré fragmenty. Takto to Tresač doštartoval. Ešte ku koncu tretej štvrtiny, ale stále je to veľmi napínavé a Spíšiaci veľmi blízko k tomu, aby opäť dokázali v tejto sezóne zvíťaziť. Ninkovič, Majerčák, Bulatovič, Nzege. Opäť Majerčák to skúša za 3, ale nebolo to presné. A lopta bude patriť domácim. Tí budú môcť opäť odskočiť. Necelých 7 minút pred koncom záverečnej štvrtiny. Pri lopte Javiar. Javiar to skúša za 3, ale nepridal svoje prvé body. Navyše však Handlova dokázala loptu doskočiť v útoku. Opäť Javiar. A tu pôjde do koncovky, ale stroskotal Georgevič. A navyše Javiarov faul. Handlova už má tých faulov veľa. Pre Javiara druhá osobná chyba. No a Dušan Kasum berie oddychový čas. Tak je to príležitosť obliadnúť sa na ostatné palubovky. Svit vyhráva v Prievidzi 61-58. Komárno vyhráva doma s Levicami 89-64. No a Košice v exibícii porážajú zatiaľ Žilinu 122-68. Sa môžeme pozrieť aj bližšie na štatistiky stretnutia, ktoré sledujeme. Čo sa týka trojkových pokusov, 5 domácich, 5 hostí. 27% úspešnosť na strane Spišiakov. Handlovčania majú v tejto disciplíne 31% úspešnosť, ale doskoky tie sú pomerne alarmujúce pre hosti, pretože domáci sú v tejto chvíli na 29 doskokoch, kým hostia iba 16. Dlho sme nevideli Markusa Tajusa na palubovke, ten má na svojom konte 4. Osobné chyby, rovnako ako je na strane Spiske Novej Vsi, Ninkovič a Tyreek Jewell. Rovnako dva hráči, ktorí by chýbali Erichovi Korfantovi v prípade, že by sa vyfaulovali. Tak uvidíme, ktorých hráčov tam teraz Erich Korfanta pošle. Jewell tam je. Teraz pri lopte. Na Erčák je tam aj Ninkovič, takže je to
hra na veľké riziko. Bulatovič, Zege stráca loptu, výborne Haviar. Haviarovi tam išiel do kombinácie Tresač a so šťastím sa domáci udržali na lopte. Tresač. Ale ďalšia strata lopty v útoku a Tyreek Chevo môže ísť dopredu. Má proti sebe Tresača, aj Haviara dokázal obohrať a vyvítal si aj faul. Previnil sa Djurdjevic. Tak sledujme, či sa s Bíšiakom podarí opäť ísť do vedenia Marčákova. Ťažká prihrávka, ktorú Bulatovič zachytil, ale z neľahkej pozície zakončoval. Bolo to nepresné. Lopta sa dotkla zariadenia koša a patriť bude Handlovčanom a tí stále živia nádej na dnešné víťazstvo. Možno sa až takáto dráma neočakávala, ale Handlová robí chyby. A robí ich naďalej. Adam Štefek sa dopustil zbytočného faulu. A opäť príležitosť pre hosti. Ale tí zaváhali. A teraz úspešní neboli. Štefek. Markus Tajus je späť. A Markus Tajus hneď v tom svetle reflektorov zaznamenáva 2 body. A Handlová odskakuje na rozdiel 3 bodov. Tajus v tejto chvíli na 18 bodov. Ninkovič. Ninkovič pod košom priestore cez hlavu, ale neúspešný. Lopta vypadla z obruče. Výborne Štefek. Opäť Markus Tajus. Iba 20 odohratých minút. V tretej štvrtine sme ho prakticky nevideli. A Markus Tajus to teraz skúša za 3 a je úspešný. 70 bodov na konte Handlovej. A Markus Tajus ukazuje svoju genialitu. A to, že je kľúčovým hráčom Handlovej, nie len v tomto stretnutí. Ďalší úspešný trojkový pokus. A Erich Korfanta musí na to reagovať rýchlovým časom. ...70-64, Markus Tajus bezprostredne po svojom návrate na polovuchu zaznamenal 5 bodov. Takto sa zbavil Tyreeka Chevilla, aj keď to tam zavaňalo možno prešlapom, uvidíme, či rozhodcovia nezrevidujú svoj verdikt, ale zdá sa, že nie. Aj keď to avizoval ten arbiter, ktorý bol vzdialenejší od stredolavicového hráča. Tu bojová porada na strane hostí, ktorí sa potrebujú vrátiť späť k tej bodovej žatve, pretože v záverečnej štvrtine iba chudobné 4 body na ich konte. Bulatovič bude rozohrávať. Po ňom aj Erčák. Čo je dôležité, hostia nedokážu dostať kvalitnú loptu pod kôž na Ninkoviča, ktorý by sa tam dokázal presadiť. NZG to teda skúša strelbou. Ninkovič sa snaží loptu doskočiť, ale neúspel. Zrejme tá strela Markusa Tajusa naozaj nebola za 3, bol tam prešľap. 69-64 teda aktuálne skóre. Markus Tajus opäť išiel pod kôž, tam našiel
Stanojeviča a ešte to skúsil Zejak, ale bolo to s faulom. Pre Zejaka druhá osobná chyba. Majerčák. Stále Majerčák, tentokrát dostal loptu na Ninkoviča. Ninkovič, Majerčák to skúša za 3, ale nepadlo mu to tam. Tyreek Joel loptu doskočil. A opäť NZG, ale loptu mu domáci vzali, bolo to čisté. A Zeak už okamžite posielal loptu smerom dopredu. Majerčák dokázal prerušiť teraz rozohrávku. Ale boli tam teče a tak lopta bude patriť Spíšiakom. Zege tam hlási nejaké drobné zranenie. Konverzácia s Markusom Tajusom. Ale zdá sa, že Zege bude v poriadku. Bulatovič to skúša za 3. Ale ani on úspešný nebol. Zege sa snažil loptu doskočiť, tak zrejme do cez trojky. Nepovedie. A opäť výborný defenzívny doskok domácich. To hrozivé číslo. V porovnaní s domácimi 33 doskokmi je pre hosti alarmujúce. Markus Tajus. Troška sa tam pošmykol, zavaňalo to krokmi. Tie napokon aj boli odpískané. Teraz trošku balans na strane Markusa Tajusa a darovaná lopta pre hosti, ktorí stále dostávajú ponúkané príležitosti na to, aby sa dokázali pod košom presadiť, ale stále iba 4 údobné body na strane zverencov Richa Korfantu v záverečnej štvrtine. A to už ostáva len 2,5 minúty do konca. Tyreek Joel, ani on sa nepresadil a Štefek loptu pod vlastným košom doskočil. Presač. Majerčákov faul. Štvrtý faul z Piskej. A pre Majerčáka štvrtá osobná chyba. Tak Matt Marshall príde na palubovku. Ešte nie je úplne fit. Ešte na ňom bádať nejaké fyzické resty. Rovnako aj také vžitie sa z hrou. Nie je to ten Matt Marshall, na ktorého sme zvyknutí. Markus Tajus ten neprestáva udivovať. Aj teraz zaznamenal dôležité 2 body. A Handlova sa prehúpla cez 70 bodov, 71-64 aktuálny stav stretnutia. A Erich Korfanta už nemá spolu so svojimi zverencami veľa času na to, aby zápas ešte dokázali zrátiť vo svoj prospech. Aj keď v basketbale je to pomerne slušná porcia sekúnd. Duel sa pred malou chvíľkou skončil v Žiline, tam Košice zvíťazili vysoko 124-72. Dráma to bude zrejme aj v Prievidzi, kde zatiaľ domáci vyhrávajú nad Cvitom 67-66. Tam je to ako na hojdačke. No a Kumárno. V závere stretnutia vyhráva nad Levicami 97-76, takže tam to bude víťazstvo domácich. A zdá sa, že aj tu Handlovej to napokon vyznie lepšie pre zverencov Dušana Kasuma, pretože záverečná štvrtina nezastihla Spíšiakov v ideálnej streleckej forme. Stále iba 4 body na ich konte. To je veľmi žalostné číslo. Ani tých 11 bodov na strane Handlovej nie je. Boh vie čo, ale stačí to na to, aby sa dokázali domáci predrať k víťazstvu, pretože po troch štvrtinách to bol nerozhodný stav 60-60. Majerčák, Nzege. Nzege robí chybu, Štefek loptu získal a toto sú tie momenty, ktoré podlamujú pevnú pôdu pod nohami. Hráčom z Spiskej, Bulatovič teraz výbojol loptu, má tam Markusa, ktorý nechcel ísť do faulu. A Bulatovič tak poľahký. Skóroval 71-66, netreba pripomínať, že Markus Tajus má 4 fauly. A tak sa veľmi elegantným spôsobom Bulatovičovi vyhol, aby bol ešte užitočný, možno na záverečné sekundy. Opäť Markus Tajus, Štefek. A
opäť Tajus, potreboval sa zbaviť Enzegeho, pod košom sa nepresadil, loptu si však doskočil a ešte elegantným spôsobom aj prihral Zejakovi. Tak toto platiť zrejme bude, pretože... Tak nie, neplatí tento koš. Sledujte teraz Ericha Korfantu, ako vybehne na palubovku. Nie, to platiť nemôže a so svojimi reklamáciami uspel napokon aj po porade arbitrov. To ešte môže byť napokon celkom zaujímavé. 71-66, Tyreek Jewell, Majerčák to skúsi za 3, ale nepadlo mu to tam. Bulatovič loptu doskočil, ale nebol úspešný ešte. Marshall stráca loptu a Marcus Tajus už s loptou na obačnej strane. Majerčáka sa zbavil, ale bol to práve Majerčákov faul a Majerčák končí. Predčasne vynútené striedanie. Erich Korfanta tak bude musieť stiahnuť Majerčáka z hry. Bol to štvrtý faul v spiske, ako teraz povedal hlásateľ handlovej. A Dušan Kasum ešte berie oddychový čas. Domáci majú 5-bodový náskok, môžu to poľahky bez stresu zvládnuť. Škoda teraz pre Spišiakov, že sa nedokázali presadiť pod superovým košom. Mali na to príležitosti, či už Marshall alebo Nzege zlíhali koncovke v dôležitom momente stretnutia. Sa nedokázali presadiť. Dušan Kasum prizvukuje svojim zverencom, aby možno zbytočne neodhadzovali lopty, aby ťahali ten čas, ako sa bude len dať. Naopak, Erich Korfanta bude nabadať svojich zverencov k okamžitej streľbe a najmä tomu, aby s kvalitným defenzívy dokázali získať lopty. Ale už naozaj len minúta a 7 sekúnd. Najvyššie 19 sekúnd držania lopty pre domácich, tak nie, bol to predsa len 5. faul a Marcus Tajus bude môcť zveladiť svoje strelacké konto. Premenil prvý trestný hod, upravuje na 72-66. Ale tentokrát presnú ruku nemal, takže už len dve rýchle trojky v podaní Spíšiakov. Tyreek Jewell pôjde do koša. Prihráva Marshallovi a Marshall sa presadil v podkošovom priestore. 72-68. Pre Marshalla vôbec prvé dva body. A tie prichádzajú až na záver, napriek tomu, že Marshall má cez 21 minút. Aj to svedčí o tom, že ešte nie je zrejme úplne fit. Bulatovič sa tam zapojil do čistenia. No už len rýchly faul a v tejto chvíli Spišiakov. A takýmto spôsobom sa postupne mohol trošku naťahovať záver dnešného stretnutia. Tyreek Jewell ten má 4 osobné chyby. To teraz Tresač. Stojanovič. Marcus Tajus skúsi to za 3. A toto je zrejme rozhodujúci moment. 75-68. Marcus Tajus ukázal železné nervy. 26 bodov na jeho konte. Enzege má na svojom konte bodov 27, ale tento trojkový pokus Marcusa Tajusa. To je niečo famózne, ak máte k dispozícii takéhoto hráča, ktorý v takomto vypätom momente dokáže spoza perimetra zaznamenať, nechcem povedať poľahky, ale famózny spôsobom úspešný trojkový pokus. Výborný Stanojevičov
odblok Tarika Jewela a Erik Orfanta zobral oddychový čas. Musela by to byť veľmi rýchla akcia na niektorého hráča, ktorý si trúfne na trojkový pokus. Majerčák už svojim nepomôže. Je tam Marshall, je tam Lenard, je tam Zege, je tam Bulatovič a Tarik Jewel. Tarik Jewel sa prehnal do koša. A zrejme Štefekov faul. Áno. Adam Štefek a tretia osobná chyba. Priznám sa, že ten faul som tam síce nevidel, ale nič to nemení na tom, že Bulatovič bude hádzať dva trestné hody. A opäť Bulatovič 75-70. Tresač, Štefek. Štefek strátil tú technická chyba pre Maršála. Je športová. A budú to dva trestné hody a rozohrávka z boku a o osude stretnutia definitívne rozhodnuté. Adam Štefek bude hádzať dva trestné hody. Zatiaľ má na svojom konte iba jeden chudobný bod po tom, čo premenil jeden z trestných hodov. Teraz má do dispozícii dva a môže si vylepšiť túto bilanciu. Sice nepresvedčivé, ale predsa len mu to tam padlo. Takže 76-70. 77-70 a Adlova bude mať ešte loptu Zejak. Tresač. Lenár to faul. Pre Lenárta vôbec prvá osobná chyba dnes. Takmer 14 minút pre Daniela Lenárta. Dokázal v nich zaznamenať 6 bodov. Jeden doskok. No a hádzať dva trestné hody bude v tejto chvíli. Na strane domácich Ivan Đurđević. 78. bod. V zápäti aj 79. Tarik Jewel. Skúsi to za 3. A padlo mu to tam. 79-73. Bulatovičov faul. Tretia osobná chyba a ďalšie dva trestné hody na strane domácich. Tak už len 7 sekúnd do konca a opäť si to bude môcť Jovan Đorđević zopakovať. Zaokrúhľuje na 80 bodov pre Handlovu. A 81. bod Handlovčanov. Tarik Jewel. To opäť skúša za 3. Ale tentokrát mu to tam nepadlo. A je koniec. Tak Handlová porazila predsa len Spišskú Novú Ves. A to výsledkom 81-73. Dnes však musíme pochváliť aj Spišiakov a zvenecov Ericha Korfantu za to, že dnes papierovému favoritovi odulávali. A boli mu minimálne 3 štvrtiny vyrovnaným súperom zásluhou lepšej záverečnej štvrtiny. Domáci predsa len dokázali ukoristiť víťazstvo a zvíťaziť, potešiť tak vlastných divákov, ktorí zavítali na palubovku Baníka Handlová. S konštatovaním, že domáci teda porazili Spišskú Novú Ves, ktorá si bude musieť na ďalšie víťazstvo počkať, sa s vami v tejto chvíli lúčime a prajeme ešte príjemné, pokojné prežitie týchto sviatočných dní. Pekný večer, dovidenia.